A natáčaj, to ide, jen tak to drž. Pozdravujem vás! Zdraví Slováci, rodoverní, poriadní, ktorým záleží ešte na tom poslednom, čo nám nezobrali, čo nám neukradli. Áno, ten zbytok poškodených lesov vďaka tzv. Ochranárom, ktorých ja nazývam ekofašistami. A to najdôležitejšie, o čo mi ide, im ide o tú vodu. Vodu dôležitú, ktorú nám chcú hnusne, odporne, zákerne, fašisticky ukradnúť. Páni bratia, sestry, v hore mám odrobených nejakých 30 rokov. Odniesol si to moje zdravie. Samozrejme, robil som aj v ťažbe, robil som v prebierkach, prerezávkach, pestievnej činnosti. Nasadil som sa stromkou a pýtam sa tamtých, koľko ste v hore vysadili stromkou? Koľko ste odpadkov nazbierali? Kto nás platí? Hamba! Chodte preč! Zalezte k svojim mocipánom! Chodte domov, hambite sa! Takže toľko zhruba a na záver! A ty Norho, hoj, Norho, deto môjho rodu, kto kradol rukou, siahne na tvoju slobodu. A čo i keď dušu dáš tom boji divokom, hoj ty len, Norho, ale nebyť ako byť, hoj, otrokom. V roku 2014 sa určaj prezident Slovenskej ekonomickej komory. Tu sú. Výkvet. Aj tam pod tým stárom sú. Aj tam sú? No dobre. So záberom na našu slovenskú vlajku. Učím sa s vami. To bola bomba. Učím sa, bratia a sestry.